predávajúci, ale teda prišli sme vás troška pobaviť túto hodinku. Potom nás skupina ATBN. No a taká otázka na začiatok, že poznáte nás aspoň trochu. Tieto dve dámy nech neodpovedajú, lebo oni nás poznajú určite. Lebo boli sme minulé v Poprade a tiež takto som sa pýtal. No a sedeli tam tiež také dve dámy. A jedna hovorí, že nie, ja ich nepoznám, kto to je? A tak nepoznáš, ak oni sú z tej reklamy na Kozmodisk. Priatelia, nie sme z reklamy na Kozmodisk, ale možno, že niektorí nás poznajú z televízie Šlager, alebo takisto z pesniček z Kasína. Od Peťa Klimenta, nech sa páči, takže hudobná skupina na TVN, len pre vás sú na Nitranskou právne. Poďme na to, priatelia! Trošku na hudu. Priatelia, áno, ja by som mal troška predstaviť túto našu kapelu, možno niektorí nás nepoznajú, takže po mojej lavici, po vašej pravici, náš instrumentalista Majko Hubinský. Po vašej lavici, alebo po mojej pravici, zabavač, šoumen Adam Tutura. Áno, to sme my dvaja. Priatelia, no a teraz Majko, dáme si čo, ešte nejakú ľudovečku. Je to teraz na tebe. Dáme si krásny balček s názvom Odtrhla sa skala. Áno, a spadla do Dunaja. Čiže kamenolom, nech sa páči, poďme na to. Ja bych ťa previedla, keby bola väčšia.
očiach. Ale že som není, ale že som není tvoja najmilejšia. Ale že som není, ale že som není tvoja najmilejšia. Čekala, som tvoja milenka. Najíčka boskala, do úška šepkala, som tvoja milenka. Ďakujem. Najíčka boskala, do úška šepkala. Stala sa taká jedna situácia, vám poviem príhodu. Mamička kúpila svojej dcere k 18. narodeninám prvé tanga nohavičky. Dievčence, vy vám možno niektoré viete, čo to je. A spredu bol tuto namalovaný taký krásny holub a hovorí jej: Cerenka moja zlatá najdrahšia, keď pôjdeš na prvú diskotéku, tak si daj tieto kanky na seba a dávaj pozor na toho holuba. Samozrejme, Cerenka išla na prvú diskotéku, natiahla kanky, prišla okolo polnoci domov a mamička sa jej pýta: No čo, Cerenka, ako? Holub v poriadku? Mama, holub v poriadku, ale hniezdo je pokazené. Priatelia, takže ideme smerom do Trnavy. Hej, hop, hop. Okolo Trnavy bohatá rovina. Najhodnejšia. A na tej rovine, a na tej rovine rastie husacina. Jormo. A na tej rovine, a na tej rovine rastie husacina. Na jar je pernatá, na jesen pečená, na jesen pečená, s masnýma okšami. Na jesen pečená, na jesen pečená, s masnýma okšami. Keď som už Trnave, pôjdem do Trstína. Lokše tam lepšie sú, ako husacina. Lokše tam lepšie sú, lokše tam lepšie sú, ako husacina. Trstína na vínko, do horných Orešia. Za húskou s lokšami, za húskou s lokšami, vypijem plný žván. Za húskou s lokšami, za húskou s lokšami, vypijem plný žván. Okolo Trnavy bohatá rovina. A v každej dedine, a v každej dedine samá husacina. A v každej dedine, a v každej dedine samá husacina. Priatelia, áno, my sme už odtiaľ skoro prišli a vraciame sa naspäť, ale vám poviem tiež taký zážitok, keď sme išli tu na Kuván do Nitranského Pravna. My sme sa na pol ceste zastavili v jednej takej dedine
takej krčme a sedeli tam takí dvaja podkuražení a jeden druhému hovorí, ty počúvaj, to akože ja, áno ty, volako, ale strašne volako smrdíš. Smrdím. Áno, smrdíš. To bude asi od roboty. Čo robíš? Hovno. Dámy a páni, pokračujeme ďalej, ale nie už ľudovými piesňami, ale s piesňami z nášho druhého CDčka, s názvom Pre teba hrám, piesňou Keď k vám príde kapela. Kapela ATB prišla do Nitranského Prána, priateľ, nech sa páči. Takže do tanca, priateľa, áno, vyhlasujeme Let's Dance, takže najlepší tanečník získava od Mestského kultúrneho strediska 20 centov. Áno, Majko, čo budeme hrať, aby som vedel teda aj v aký vtip ešte asi povedať, čo ty povedal? Dáme si Vivu Volašu, že poskávacia. Aha, takže áno, v pondelok sa stretneme na Infekčnom dievčence, nech sa páči, a potom teda ten vtip povieme o tom poskávaní. Mal som boskať tvoje ústa. Thank you.
život ten schodil i túžený. Mal som boska, to je ústa, tak tíško len náhodou. Mal som vedieť, že tá chvíľa je vzácna a posledná. Mal som vedieť, o čom snívaš, že skrývaš tú lásku, čo máš. Môžem? Nech sa ti páči. No. My máme totiž to aj spevačku, po niektorí to vedia. A teraz sme ich vymenili, lebo tá prvá neposlúchala. Mala pracovný úraz, napíkla sa nakolik. Ale to bolo také vedľajšie. Ja som chcel len povedať začiatky jej, ten príbeh, ktorý sa im stal. Išli v nedeľu do parku, sadli si tak na lavičku. Tie prvé lásky, viete, ako to chodí? Nikto neví to skôr poboskať koho. Tak samozrejme, slečná, naša spevačka, vymyslela si na partnera, že počúvaj, nejako ma uško pobolíva, neviem, či som príjma nechytila, nemohol by si mi poboskať, možno, že prestane. Tak samozrejme, chalanisko začal boskávať spevačkine uši. Ešte boli, ešte, už neboli, ale nejako ma aj mantle chytili, nemohol by si mi aj tuto okolo krku poboskať. Samozrejme, chlapčisko neváhal, boskával spevačku okolo celého krku. Spevačky sa pýtaš, no čo ešte boli, boli, už neboli, no samozrejme to nestačilo, tak išla nižšie a nižšie a nižšie a spod vedla na hlavičke sedel taký 89-ročný, taký nahluchlý človek, tuto mal také sluchatko už v uchu a pýta sa toho mladého šuhaja, mladý šuhaj, a liečite hemeroidy. Dámy a páni, pre teba hrám. Yeah.
že vám dnes srdce dá. Pieseň, priatelia, ma napadol ešte jeden taký zdravotnícky, Majko, ak by som mohol. Môžem? Niečo o daždi. O daždi ma nenapadá, ma si len také škaredé napadajú. Ale nie, poviem vám ďalšiu príhodu, čo sa nám stalo. Minulý týždeň sme hrali krstiny v Bratislave. Jednej nemenovanej osobe, nebudeme ju menovať. No a už sme tam tak boli a každý tomu chlapčiskovi do mienka chcel niečo darovať. A už ho tak hontrolali a chytila ho stará mať. Hontrola ho hovorí, toto bude kaderník, pozrite sa na tie ruky, jemnučké, odvábne, ten nás bude malovať, strihať, česať, toto bude na nás. Prišiel starý otec a hovorí, baba, ty už na to nevidíš, pozri na to chlapčisko, toto bude murárisko. Dedo, ako si na to prišiel, pozri te na tie ruky, ruky ako lopaty, toto bude, ten nás bude to vystavať, to je juračisko. A takto sa vystriedali asi 10. alebo 15. A prišla až krstná mati a krstná mati chytila to chlapčisko do ruky, začala ho hontrlať, ako takto hontrla a hovorí, no, hovorte si vy, čo chcete, toto bude politik. Krstná mati, a ty si na to ako prišla? Pozerám na to chlapčisko, pozerám, do očí sa mi smeje a do ruky mi sere. Dámy a páni, my prídeme na tretie CDčko s názvom Sukovnička s piesňou Srdce stále čisté mám. Čiže sa páči Nitrianske Právno, poďme všetci spolu na to, pretože o chvíľučku prídeme do druhých pasáží nášho koncertného vystúpenia, kde pozrie hodovať našich nejakých hudobných hostí, ktorí čakajú na nejaké zákulisy. Tak popíjajú po slovenský slopu. Keď sa budzaš sa ráno, chcem počuť tvoje áno, chcem cítiť oheň, čo je v nás. Si dávno jedna z mála, čo s láskou pri mne stála. Dúfam, že sa mi v diaľke nestratíš.
tohle sa skončí. Chcem žít z tvojich očí. Buď mi na blízku, nech sa nestratí. Priatelia, ešte vám jeden taký poviem z príhody. Arana si našla frajera, poštára, Vera. No a samozrejme, čo čer nechcel, Dežo prišiel skôr z týždňovky domov. A Arana kričí na Fera: Fero, rýchlo sa skovaj, utekaj, lebo keď nás starý nájde, tak nás zabije obi dvoch. Tak Fero rýchlo natiahol trenky, skoval sa za taký veľký televízor tam mali, ktorý si kúpili na splátky. A tam sa učúpel, schoval sa tam na došiel teda Dežo domov a hovorí: Arana moja, daj mi jesť, idem kúkať majstrovstvá sveta vo futbale. A Arana kričí z kuchyne: Dežo, Dežo, poď sem rýchlo, poď sem, zázrak sa stal, zázrak sa stal. Čo vrieskáš, čo kričíš, jaký zázrak, čo za zázrak? Pozri sa, Dežo, umývam riad, umývam, padne mi tanie z ruky, odrazí sa celý je. To je zázrak. Toto je zázrak, Arana. Pozerám majstrovstva sveta vo futbale, v polovici vylúčenie hráča a hráč vyleze spoza televízora. Toto je zázrak. Priatelia, pre všetkých zalúbených, nech sa páči. Takže pozdrav hey. Hráčov dnešného futbalu. Stíž, práva významné.
krásného jedla, dal som si jednu flaši, tam tam prešli také veľké stony, mám tuto také huky a bojím sa, že za chvíľku budem mať hned škrkať kotunak. Priatelia, ja sa s vami musím na túto chvíľu rozlúčiť, Majko, zvládneš to aj bez mňa? Určite. No, občerstvil sa chuta, čisto smetný a nebude dať, nenechá vydychnúť. Idem ja zavolať tých hudobných hostí zatiaľ, Majko, čo ti dá? Nech sa páči. Takže, priatelia, zatiaľ dovidenia a veríme, že spolu ešte uvidíme. Toto je s Brežovkou, čo môžem oznámiť. Majka, Majka. Ja teda by som mal zaspievať jednu takú pomalú pieseň na toľko dvojom. Toto je Juraj. On je bývalý spolužiak, ale stále dobrý kamarát. Stále. A toto moja nastavujúca. Yeah.
Priatelia, ja prenechám opäť slovo mojemu kolegovi Majkovi, pretože ja idem zavať nejakého hudobného hostia opäť. Nech sa páči, zatiaľ dovidenia. Majko, je to tvoje. A dúfam, že teraz mi pomôžete v tejto piesni trošku zaspievať aspoň minimálne refrén, takže nech sa páči. Ja to robím toľko bez rokov urobiť, nie? Ale to bolo také náročné a drahé. Bez rokov, nie? Bije mamka, bije mamka, bije mama, a ja ljubim, a ja ljubim, a ne čeba. Bije mamka, bije mamka, bije mama, a ja ljubim, a ja ljubim, a ne čeba. Mariša, usturaj, Mariša, ja ljubim, mama, baka bola, če baka bola. Mariša, usturaj, Mariša, mama, baka bola. A ja s milou, a ja s milou v stole. Sedí manka, sedí manka v stole. A ja s milou, a ja s milou v stole. Mariša, posúdaj, Mariša, nepýtaj. Sama taká bola, ešte mladá bola. Mariša, posúdaj, Mariša, nepýtaj. Sama taká bola, ešte mladá bola.
Čaliča, ďakujem za pomoc. A kdože vám to prichádza na poliu? Na dubi, nikto vás tak nevyľúbil. Moj na
takže blížime sa k úplnému záveru nášho programu a ešte jeden hudobný host nakoniec prichádza. Evita Perónová. Thank you.
No tak poďme na to! Máme mikrofón, nie? Že ideme raz, dva, tri! Raz políbeniny, raz narodeniny, raz sobota, raz nedela, ešte tak, aby to vyšlo stále od kola. Ešte raz, dva, tri! Minister a hovorí, chlapci, toto je ono, takúto skvelú atmosféru rozdávate po celom Slovensku a hovorte tým slovenským ženám, aby nakupovali len to najlacnejšie slovenské meso. Viete, aké to je? Dámy, neviete. Mužské predne, málo stojí, dlho tvrdne a nezostáva v zuboch, dievčence. Dovidenia!